Hráčka zápasu Romana Veleková, bronzová medaile na krku, jak si spokojená celkovým týmovým výkonem? Tak tímový výkon hodnotím pozitívne. Každopádne nás mrzí to, že sme neskončili vo finále, ale som šťastná, že sme to aspoň dobojovali do toho 3. miesta. A myslím si, že sme si to určite zaslúžili byť minimálne 3. a mrzí nás to, že to nie je finále, ale 3. miesto je tiež dobré. Vlastně na tebe v zápase o 3. místo šlo hodně málo střel. Byla skoncentrovaná celý zápas, nebo byly tam nějaké chvíle, kdy jsi byla úplně jakože mimo? Boli tam určite chvíľky, kedy to bolo strašne ťažké pre mňa, hlavne zo začiatku, keď naozaj možno v prvej tretine išli na mňa 2-3 strely, ale som rada, že som to zvládla a som to zvládla. Teď pojedete domů do Brna, dlouhá cesta, tak budete slavit v autobuse? Určite áno, po ceste nabereme aj tým dorastencov, ktorí idú do finále, tak dúfam, že oni vyhrajú prvé miesto a budeme slaviť. Díky moc za rozhovor, šťastnou cestu domů a ať se daří v nové sezóně. Ďakujem.